Ahojte dievčence, objednávala som si balíček z Grizzly s takými zdravšími potravinami, tak si poďme pozrieť, čo som si kúpila. Zobrala som šmakocinky aj pre deti, milujú tieto banánovo-čokoládové chrumky, odporúčam ich. Ďalej tam mali v zlave tieto Grizzly rolky, aspoň myslím, že sú to Grizzly rolky, Fruit Treasures, mali by to byť tie Grizzly rolky. Čučoriedkovo-malinové. Zaujali ma tam takéto cestovinky talianské z tvrdej pšenice, aspoň myslím, a sú to vlastne z celozrnej múky. Ďalej som zobrala takéto čokoládové pecičky, kupujem to pravidelne z tejto stránky, je to výborné do pečenia, lebo to má vysoký obsah čokolády, nie je to presladené. No a celú objednávku som robila hlavne kvôli tejto semienkovej zmesi, je to výborná zmes, obsahuje veľmi veľa druhov semienok, chia semienka, slnečnicové a tak ďalej. Za výbornú cenu je to až 1 kilo a vydrží vám to fakt dlho. Ja to používam do polievok, keď robím také tie opražené chlebiky, pridávam k tomu tieto semienka, ale dá sa to použiť na kvantum spôsobov. Ďalej som zobrala tento 100% arašidový krém, je to tejto značky Grizzly. Oni túto značku Grizzly, to je asi ich a veľmi dobrá, akože cenovo priateľné a kvalitné veci, odporúčam. Ďalej som zobrala takúto polohrubú špaldovú múku, u nás väčšinou v obchode mávajú len hladkú, tak som na ňu zvedavá. A ďalej som zobrala takúto paprikovú pastu, tu je napísané, že ľutenica, neviem, či to je chorvátsky výrobca, ale veľmi máme radi takéto pikantné pasty, paprikové, rajčinové, kadejaké, tak som na ňu zvedavá, aká bude. No a to je všetko z môjho nákupu, pre viac takýchto videí ma nezabudni sledovať a ja ti prajem krásny deň. Ahoj!